a dneska budeme natáčať Brookhaven príbeh. Viem, že vy ste to všetci chceli. Budeme tu natáčať aj s mojim otravným deckom Lily. Tak na to! Krásne vyčilené víkendy. Krásne. Je teraz Friday. Oco! Čo môj Friday? Oco! Čo chceš, smrad? Chcem nový mobil. Mobil? Áno. Buď rád, že som ťa nezavrel do baséna. A vieš čo? Šmíkaj tu. Čo chceš? Šmíkaj. Špíkovka. Si v Hehe. Treba. Tak a teraz... Prečo tu je bazén? Na to... Chceš to vážne vedieť? No áno, na to je bazén. Na toto. Uvidíš. Ha, smrade. Oco, ty si fakt taký idiot? Alebo sa hráš? Ty sa jak so mnou rozprávaš? Tak to nemyslíš vážne, smrade, ťa ešte tu dobijem. No. Nemyslíš vážne. Nesmrade. Pekne tam budeš 2 hodinky. Oco. Ja tu sa ťa sadnem, budem tu mať ešte peknú pizzu. Ja sa tu udusím. Oco. Neudusíš. A ja som sa tu bugla. Doriti. No, bugla si sa. Aha, jak sa pozerám, už prešli. Že ideme po ňu cez túto stylovú šmykľovku i jau, nabil som si šišku. No dobre, takže mohli by sme ju pustiť už, Lilianu. Takže mohli by sme ju vypustiť, ale kde je? Počkať, veď ona tu není. Divné, tak ideme sa tu pozrieť aspoň. Na dvor sa tu povozíme. Takže som sa išiel Čo tu? Som čakala, že aspoň tu bude ten smrad, lebo chodí si furt iba na tie pár tošky jeho milované. Ja nebudem volať už smrad, ja ho budem volať postih. Som si práve zatvoril. Tu je paráda. Takže, ideme sa tu pozrieť hore. Ja si idem asi zahrať na komplu. Ideme sa ešte pozrieť. Mal by som tu mať až 2 kompy, lenže neviem kde je, lebo to je práve nový barak. Takže ideme sa ešte pozrieť na to, kde by sme mohli mať ten kompl proste. Dúfam, že mi tu nikdy na ňu nebude hrať, bo toho smrada prizabijem. No dobre, takže ja tu zatiaľ idem. Tu je zatiaľ cool. No, takže... Smrade, čo tu robíš, mi okamžite povedz, lebo ťa tu odprasknem. No ja sa to nemôžem, že si také hlupý. No takže hneď ideš do sejfu. Nie. Poď za mnou. Oco, veď teraz som bola v bazéne. Ale pozri sa, koľko mám money. Easy money. Som vykradla 3 sejfy. Koho? Poď za mnou. Tak to som zvedavý, smrade. Dúfam, že si mi nevykradla moje. To vôbec. Tu mám prachy, aj tu mám prachy. Tak to dávaj. Berem si. Takže ja... ich zberem. Aj toto. A to čo tu robí? Ty si tu nejak zasekla ten stolík. To tiež berem. Vieš čo? Ty teraz poď tu za mnou hore. A vieš čo teraz? No čo? Ideme krásne, som sa naučil hekos. Vezmeme si sem tak. Vojdi do toho trezoru. Tak. Krásne. A teraz budeš tu ticho, smrade, počuješ? Ty daj preč ten kompl. Dobre. To môže mať iba ja. Si tu krásne veľa z teba sadnem a budem hrať na počítači. No a že mi to zbehne rýchlo. Ten oco je taký blbý, bomba. Tak, ale zdrhám.
do detskej. Už idem skontrolovať to smrada. Kde zdrohol ten smrad? Tak to si s ním pekne vybavím. Takže keď tu není, tak kde môže byť? Dúfam. Smrade, dneska ti to ešte asi nestačilo. A to ti. Poď za mnou, smrade. Pekne si skoč na šmykľavku. Moja šíška. Tak, a teraz si pekne poplaveš. Oco. Aspoň 2 hodinky, potop sa pekne. Prečo si taký zlý? Lebo pekne 2 hodinky si tam aspoň poležíš. Hej, tak vieš, že ti zdrhnem. Ja ti tu idem tak to určite mi zdrhneš. Ja ti také dám zdrhnúť. Ten smrad tam je už asi nejak dlho. Tak sa na to pozrieme. Či tam nič sa nedie. Kde ten smrad je? To tomu okamžite idem volať. Tak, krásne to vytočíme. Tak. Takže, smrade, kde si? Ja? Učíš sa? Áno, ja som v škole. Vieš, my sme mali takú menšiu s pani učiteľkou. Ja som musela ísť na doučko. Vieš, ja som taká múdra a ja sa učím veľmi rada. Tak som išla na dôčko, aj keď chápeš, akože. Tak to určite. Dobre, budem ti pre tentokrát veriť. Ja si aspoň idem dať prestrieknúť to auto. Najprv sa idem nachlastať poriadne. Tak čau zatiaľ, smrade, neprej si ma. Jak si sa vôbec dostala z toho... Joj, neviem, jak to mám povedať. Proste, jak sa stala z toho bazéna, som v šoku trochu. Vieš, tatík, ja som tam pozerala video na kompu, ako sa dostať do zamknutého bazéna. Potom si naštuduj, že aké počítače kupuješ, či vodotesné, alebo normálne. Takže tak. Smrade, neprej si ma, keď prídeš domov. Budeme to pekne páliť do teba. Dúfam, že nejde do klubu. Sandeliať. Zase. Tak ja zatiaľ sa idem naliať do klubu. To som asi prednať. Ajaj. No, ťukol som to trošku, ale musíme to ísť niekde zaparkovať. Viete čo, ja to šupnem tu. Tak. A ideme sa naliať do toho klubu. Dúfam, že mi to aspoň trochu vyjde. Lebo chápete, potrebujem sa aj trochu naliať. Lebo ten smrad, ten je úplne jak ratačák. No mene také ratačkové. Takže ideme. Ňam. Počkať, počujem tu správne smrada? No tak to je paráda. Krása, no krása. Smrade! Ak nechceš, aby som zabil smrada, tak radšej dávaj odber a like.